Ďakujem za slovo, zároveň ďakujem za pozvanie organizátorom. Som rada, že mám príležitosť prezentovať skúsenosti a situácie, s ktorými sa stretávame my v laboratóriu. Ja som podobne laboratórna myš a som presne z tej kategórie, kedy sme veľmi radi v laboratóriu, že máme nález. My sme presne tí, čo keď volá výrobca, je zrútený, že má niečo pozitívne a my sa tešíme, že našli sme to. V podstate je to jednak ukážka toho, že sa v laboratóriu pracuje dobre, ale na druhej strane práve niekedy aj keď sa stretávame s výrobcami, alebo sme v prevádzkach, alebo nás volajú prednášať, tak práve na základe takýchto príležitostí máme možnosť prezentovať, čo veľakrát bolo už aj dopoludnia povedané, niekedy, či už v labáku, alebo aj vo výrobe, človek napáchne takou prirodzenou slepotou voči tomu, čo robí. A toto sú presne tie situácie, ktoré nám umožňujú sa pozrieť na veci z inej strany. V prvom rade by som len tak pre zaujímavosť alebo pre vašu ilustráciu uviedla, že my sme vlastne veterinárny a potravinový ústav. Na Slovensku sme 3 štátne laboratória. To znamená, že rozdelené sme v Bratislave, generálne riaditeľstvo je v Dolnom Kubíne pri Ružomberku, pri Vysokých Tatrách. A potom máme vlastne laboratórium v Košiciach. Všetky 3 laboratória vyšetrujeme okrem úradných vzoriek a úradnej kontroly aj vzorky od súkromníkov alebo od prevádzkovateľov. My sme zameraní veľmi všeobecne, to znamená, vyšetrujeme potraviny aj rastlinného, aj živočíšneho pôvodu. A to, čo vlastne k nám príde na vyšetrenie, o tom rozhodujú vlastne inšpektori, ktorí vlastne odoberajú vzorky, či sú to už prevádzky, či sú to obchodná sieť. A na vyšetrenie teda ich zasielajú v prvom rade podľa spádových oblastí. V prípade prevádzkovateľa je na ňom, kde si vlastne vyberie, kam vzorku pošle. Čo sa týka vyšetrovania salmonel, tak my robíme viacerými postupmi, alebo zavedených je viacero. Niektoré sú akreditované, niektoré sú neakreditované. V podstate držíme sa pri úradnej kontrole, aj pri kontrole pri výrobcoch, najmä úradných metód, ale takisto, ako bolo predo mnou spomenuté, sú v teréne aj molekulárne metódy, sú v teréne aj rýchle metódy. Tie sa využívajú vo výnimočných prípadoch, pretože sa neraz stretávame s tým, že keďže sú to neakreditované metódy, nie je o ne veľmi veľký záujem, práve preto, že je to vlastne v prípade sporov alebo nejakých konfliktov, je to vlastne problém takú metódu potom uplatniť. Zároveň všetky kmene sú u nás uchovávané v databáze. My tým, že sme národné referenčné laboratórium aj pre listerie, pre salmonely, pre kampylobaktery, pre stafilokoky, tak my máme vlastne vytvorenú kryobanku a všetky ústavy posielajú k nám všetky izoláty na uchovávanie a nejakú ďalšiu typizáciu. Čo sa týka legislatívneho podkladu, na salmonelu vlastne najčastejšie používaná je vlastne 2073, európska legislatíva, na základe ktorej teda tá je zameraná najmä na mäsá. My v Slovensku nemáme zvykom jedávať surové mäso na priamy konzum, okrem Tatarákov, ale v iných krajinách je to bežná vec. Takže u nás tento typ výrobku je veľmi ojedinelé na vyšetrenie. Ale veľmi často sa dáva u nás vyšetrovať, vlastne aj úradná kontrola je často zameraná na to, že sa v hydinovom mäse vlastne stanovuje Salmonella typhimurium alebo Salmonella enteritidis. Európske štatistiky vlastne poukazujú na to, že najčastejším ochorením u ľudí z potravín je kampylobakterióza, na druhom mieste salmonelóza, yersiniózy, my s týmto máme málo skúseností, toto u nás veľmi nekorešponduje so Slovenskou republikou, ale verotoxinogénne infekcie sa čoraz viac dostávajú do popredia a máme skúsenosti s tým. Zdá sa, že to súvisí s zdravou stravou, pretože sa teraz veľká pozornosť venuje nielen klíčkom, lebo tie klíčky, to si možno pamätáte, o 104, taká veľká aféra, to bola vlastne v Nemecku. Lenže tie klíčky sú v podstate len také dochucovanie alebo dekorácia potravín. Ale veľa sa teraz rozpráva o zelenine. A problém je práve zelenina, ktorú je problém umývať. Brokolica,
karfiol, skrátka všetky také, ktoré majú nejaké také zákutia, ktoré sú ťažko čistiteľné a z toho sa vlastne používa na priamy konzum. Možno si ešte spomínate na ďalšom mieste listerióza, alebo ste zachytili takú epidémiu, ktorá bola zase v Maďarsku pár rokov dozadu, zmrazenej kukurice. A u nás máme takisto výrobcu, ktorý vyrába vlastne mrazenú zeleninu. A vlastne celé, keď to tak rýchlo spomeniem, tak celé to bolo vlastne o tom, že na tej mrazenej kukurici nebolo uvedené, že je na ďalšie tepelné ošetrenie. A epidémia bola dokonca, to bolo nejaké viacero krajín do toho zahrnuté, bolo dokonca nejaké úmrtia a súviselo to práve s tým, že nebolo na potravine uvedené, že to nie je len tak, že nasypem si ako šalát, ako prílohu, ale skrátka, že je to potravina na ďalšie tepelné spracovanie. Čo sa týka situácie na Slovensku, my takisto pripravujeme vlastne takú databázu alebo pripravujeme dáta pre Ministerstvo pôdohospodárstva a ako vlastne korelujú naše dáta s dátami z Európskej únie. Zdá sa, že u nás, čo sa týka salmonel, máme klesajúcu tendenciu, čo sme veľmi radi. Ja som od zdravotníkov vytiahla aj takú tabuľku, kde teda ma zaujímalo, aké najčastejšie serotypy sú u nás u ľudí. Takže zdá sa, že tá Salmonella enteritidis je skutočne serotyp, ktorý je jeden z najčastejších pôvodcov ochorenia u ľudí. A zaujímalo ma takisto aj, aký je tam vlastne faktor prenosu. Tak zdá sa, že vajcia sú veľmi časté, alebo napríklad sú tam síce aj z vajec nedostatočne spracovaných, ale takisto samozrejme aj neznámeho pôvodu. My sme robili porovnanie s našimi potravinami v rokoch 2020, 2001 a 2022, kde bolo vyšetrených a serotypicky otypizovaných, teda každá salmonela sa zároveň serologicky typizuje. A u nás Salmonella enteritidis a Salmonella typhimurium vidíme v tých žltých riadkoch, máme nálezy, ale oveľa častejšie máme také serotypy, ako je Salmonella infantis alebo Salmonella Newport. Tie sú častejšie u nás. Ale keď som pátrala po príčinách, že prečo vlastne napríklad je v tej 2073 ten chlievik, že iba enteritidis a typhimurium, tak som sa dozvedela, že vlastne všetky tie zahraničné štúdie alebo data, ktoré zozbierali, poukazujú na to, a to sa teda vie, že tá salmonela alebo serotyp salmonel, nie každý má rovnakú infekčnosť. A zdá sa, že keď dávali teda epidemiológovia do súvisu serotyp salmonel a spolu s výskytom u ľudí, tak najčastejšie salmonelózy u ľudí spôsobujú práve tieto dva serotypy. Takže práve preto je zameraná vlastne celá európska legislatíva najmä na tieto dva serotypy. Čo sa týkalo našich vyšetrení v roku 2023 v potravinách, viac ako 2000 vzoriek sme mali 11 nevyhovujúcich a z toho 5 bolo v hydine a jednalo sa o serotypy Derby-London, Newport, Infantis. Takže vidíte aj grafické znázornenie, najčastejšie sme vyšetrovali vlastne kuracie mäso. Je pravda, že možno je to aj preto, že my sme vlastne lokalita, ktorá, myslím ako v Dolnom Kubine, ktorá je blízko tých poľských hraníc a musím povedať, neviem, akú vy máte skúsenosť, ale my húfne nakupujeme poľské mäso a to sa prejavuje tým pádom aj na počtoch odobratých vzoriek, ktoré korešpondujú s tým, že my vlastne ako táto pohraničná oblasť máme veľa vzoriek, ktoré odoberajú teda poľského pôvodu a čím viac odoberáte, tým viac zachytíte. Tým väčšia pravdepodobnosť, že máte pozitívne. Takže skutočne toto sa nám potvrdilo. Za rok 2020 táto cielená kontrola prebiehala v rokoch 2020 a 2021. Čo sa týkalo
toho, či sa jednalo o vzorky z výroby, alebo z domáceho obchodu, alebo zo zahraničia, tak vidíte modrý stĺpček, že teda najväčší počet vzoriek bol odobratých vlastne z obchodnej siete. Je pravda, že na to bola vypísaná špeciálna cielená kontrola so zameraním na hydinové mäso, ktoré teda pochádza zo zahraničia. Čo sa týkalo sezónnosti, tak vlastne najväčší počet odobratých vzoriek bol v marci a v apríli, a to súviselo zase najmä s veľkonočnými sviatkami. Rada by som ešte povedala niečo o podnetoch. Na Slovensku funguje taká vec, že existuje prepojenie medzi veterinármi a zdravotníkmi práve preto, že ak zdravotníci nahlásia, že majú nejaký problém u ľudí, ktorý súvisí pravdepodobne epidemiologickým došetrovaním s potravinou, tak automaticky sú oslovení veterinári, aby dohľadali zdroj. A funguje to teda tak, že tie podnety môžeme prijímať teda od veterinárov, že my už dostaneme len sprostredkovanú informáciu s pozadím, čo všetkého vlastne sa to týka. V ideálnom prípade so symptómami u ľudí, alebo dostaneme teda informáciu od zdravotníkov. Je pravda, že tieto vyšetrenia vždycky konzultujeme dopredu, pretože tam už, aj keď je pravda, že niekedy podľa tých klinických príznakov sa dá veľmi rýchlo určiť, že ktorým smerom sa treba vybrať, ale vo väčšine prípadov je nutné urobiť širšie vyšetrenia, takže to, ako som spomenala, veľakrát sa konzultuje, ale mám takú pikošku z minulého mesiaca, lebo je pravda, že máme čoraz viac mimoriadne expertne vzdelaných ľudí. My máme strašne veľa na Slovensku laických lekárov, laických učiteľov. To je neuveriteľné, s akými vedomosťami. A naschvál som tam dala tie arašidové chrumky, lebo minulý mesiac sme mali podnet, ktorý riešil veterinár, že bol teda oslovený, ako pacientovi bolo zle, a preto, lebo zjedol arašidové chrumky a je presvedčený, že má salmonelózu z arašidových chrumiek. To už si nevhodnejší substrát asi ani neviem predstaviť. No ale tak veterinár povedal, nič sa nedá robiť, musíme šetriť podnet, to znamená, musíme odobrať vzorku, tak nám prišli vzorky na vyšetrenie. Samozrejme, nič sa tam nenašlo, všetko negatívne. Za mesiac prišiel ten pacient k nám a povedal, že on si naštudoval, že pravdepodobne, keď sa teda nejednalo o salmonelózu, tak je to určite mykotoxínová otrava. A to už som sa zlakla trošku, pretože to sú už finančne náročnejšie analýzy. Tak sme sa mu snažili s kolegyňou, ktorá robí mykotoxíny, vysvetliť, že predsa len nech porozmýšľa, či niečo iné v tej dobe nekonzumoval a či to nemôže s niečím iným súvisieť. Nie, on je presvedčený, on si to naštudoval a on to všetko s tým súvisí. No tak sme mu povedali, vážený pane, zdá sa, že to máte naštudované, my sme vám plne k dispozícii, len uvedomte si, že možno zaplatíte veľa peňazí za niečo, čo vám v podstate nebude na nič. Pretože práve pani inžinierka z chémie povedala, že skrátka sú komodity a toto bol rovno ten prípad, kedy darmo stanovíte mykotoxíny, keď nemajú limit, nebude treba voči čomu vyhodnotiť. No ale sú takéto situácie, s ktorými prichádzame teda do styku. Pravdou je, že najčastejšie na podnety nám chodia vzorky, ktoré sú vlastne senzoricky nevyhovujúce. Je pravda, že je to vec, ktorú si ten zákazník všimne najrýchlejšie. Ak je niečo pokazené, plesnivé, nafúknuté, i keď už sme mali aj takú situáciu, že sme konzumovali nafúknutú paštiku po dátume spotreby a konzumentovi sa to nezdalo nevhodné. Veľmi veľa máme nevyhovujúcich označení, to je teraz taká moderná vec, že všetko, čo je nevyhovujúce, sa aj tak týka označenia. Riešili sme veľa polyaromatických uhlovodíkov, lebo tam je to také veľmi ošemetné okolo toho údenia a hlavne v tých domácich udiarničkách. Alebo napríklad v našej brinzi, kde sa dá presne stanoviť vlastne percento ovčieho syra, takže to je také veľmi časté vyšetrenia, alebo prípadne enterobakteriace, alebo alergény a podobne. Len pre ilustráciu som uviedla, čo sa týka vyšetrenia prostredia, o tomto tu dneska už veľakrát zaznelo. Musím povedať, že u nás sú výrobcovia tlačení k tomu, aby to robili.
Je pravda, že už nevieme fyzicky overiť, či ten stier naozaj použil, alebo ho len odotvoril a strčil do toho média. To je pravda, ale máme aj pozitívne nálezy. Takže máme veľmi dobré skúsenosti s tými húbkami navlhčenými, pretože tými vyšetrujeme aj prítomnosť listérií, aj prítomnosť salmonel. S tými máme skvelé skúsenosti a aj dobré výsledky. Len pre ilustráciu uvádzam, že my si v podstate veľmi veľa pôd pripravujeme sami, či už teda z polotovarov. Je pravda, že kupujeme aj hotové médiá, ale vo väčšine prípadov, keďže my používame kvantum tých médií a rozličných, tak vlastne si tu pripravujeme všetko vo vlastnej réžii. Čo sa týka diagnostiky salmonel, okrem klasickej serotypizácie so sérami, máme zavedenú metódu vlastne aj na molekulárnych analýzach a takisto veľmi dobre sa nám osvedčilo vyšetrenie cez MALDI, takže s tým sme veľmi spokojní. No a takisto používame rôzne chromogénne médiá, nie len na salmonely, aj keď v tomto prípade teda radi s nimi pracujeme, lebo máme s nimi celkom dobrú skúsenosť. Čo sa týka ďalších postupov, samozrejme všetko u nás fičí vo vlastnej réžii, to znamená sterilizácia, umývanie, autoklávovanie pozitívnych zvyškov a podobne. A na záver som vytiahla ešte zo pár takých zaujímavých príkladov, ako sme došetrovali rôzne prípady u nás v laboratóriu. Čo sa týkalo salmonel, mali sme dva také zaujímavé prípady. V jednom prípade regionálny úrad verejného zdravotníctva dostal informáciu vlastne od pacienta, že má salmonelu enteritidis z vajec a skutočne bolo poslaných 5 úradných vzoriek, to znamená inšpektor veterinárny odobral vzorky a zaslal k nám do laboratória. A potom aj sám majiteľ si odobral z krdla vzorky vajec a skutočne v nich bola potvrdená salmonella enteritidis. V lani sme mali zase i opačný prípad, a to taký, že v súkromnom laboratóriu bolo potvrdené v ovčom hrudkovom syre z nepasterizovaného mlieka potvrdená salmonella a k nám bolo vlastne zaslané na došetrovanie ďalšie vzorky, aby sme overili, potvrdili, vylúčili a tak ďalej. U nás sme nezachytili nič. A pravdou je, že neviem vám viac povedať, lebo nedostali sme sa k bližším informáciám, či to už bolo po dezinfekcii, možno, že to bol už úplne iný typ vzoriek, ale skrátka u nás sa tá salmonela nepotvrdila. Pri tej salmonele ešte taká zaujímavosť, ktorá síce má využitie väčšie pri zdraví zvierat, a to najmä u nosníc, kde sa nájde teda pozitívna salmonella enteritidis, a to rozlíšenie terénneho a vakcinačného kmeňa. Ale my sme napríklad v lani riešili prípad na hygiene potravín, a to taký, že vlastne boli odobraté vajcia z obchodnej siete, z reťazca v Bile. A tam bolo potvrdené v 3 z 5 vajec, že sa teda nachádza salmonella enteritidis na škrupine, nie v obsahu. Ale tým, že to bol slovenský výrobca, tak vlastne tam sme to dali vykonať takisto toto vyšetrenie na rozlíšenie terénneho a vakcinačného kmeňa. A kmeň bol naozaj potvrdený ako terénny. Takže čo sa týka záverov tých salmonel, môžeme povedať, že u nás teda v roku 2022 v Európskej únii až 50% hospitalizácií je vlastne zodpovedných a až 85% humánnych ochorení je spôsobených salmonellou enteritidis. Najviac kontaminovanými potravinami zdá sa, že sú mleté mäsá alebo mäsové prípravky. A u nás bolo najviac hydinového mäsa, a to 14%. Najčastejším serotypom je teda enteritidis a typhimurium, ale potvrdila sa nám sezónnosť vlastne počas grilovačiek. Čo sa týkalo počas tých cielených kontrol, tak vlastne všetky tieto údaje sú zasielané do databázy do Európskej únie. No a k tým, že naša práca bola vlastne zameraná na obchodnú sieť, tak nám to dáva nejaký taký všeobecný obraz o tom, čo si vlastne spotrebiteľ kupuje. Ešte k tej inkubačnej dobe, keď som rozprávala o tých chrumkách,
tak veľakrát sa snažíme naviesť vlastne aj tých zákazníkov, ktorí dávajú tie podnety, že nech porozmýšľajú nad tým, čo ako, s čím konzumovali, pretože oni sú väčšinou všetci nastavení tak, že poznajú iba salmonelu, nič iné. A tým pádom si myslia, že oni diagnostikovali už len na základe toho, že jedli vajcia, alebo jedli surové mäso, alebo surový ovčí syr. Ale my sme napríklad v prípade listérii riešili také 3 zaujímavé prípady, ktoré vôbec nemali nervové príznaky. A napríklad listeria, málo kto uvažuje nad tým, že by mohla mať nejaké tráviace problémy, alebo by mohla súvisieť s tým, že bude nejaká gastroenteritida a podobne. Ale napríklad v roku 2016 sme v rámci samokontroly mali vyšetrenie ovčieho syra, v ktorom sa potvrdila pozitívna listéria. A na základe vlastne toho pozitívneho nálezu prišli inšpektori veterinárni riešiť priamo tú prevádzku. A odobrali teda nie len finálny výrobok, ale aj surovinu, v tomto prípade surové ovčie mlieko, kde sa vlastne potvrdilo v obidvoch vzorkách pozitívna listéria. A na základe došetrovania stierov, prevádzky a tak ďalej sa vlastne potvrdilo v nerezovej kanve na dojenie. Čo sme boli prekvapení, lebo sme očakávali, že to bude nejaké ťažko čistiteľné, nejaké drevené nádoby a podobne, vôbec nie. No a po následnej dezinfekcii bol teda poslaný nový výrobok už po celej dezinfekcii a sanitácii, ktorý bol teda negatívny. Ale podobný prípad sme riešili v roku 2022, kde takisto sme mali pozitívny nález listerie v syre. A tam, keď sme spätne dohľadávali, z čoho to môže byť, tak povedal prevádzkov, alebo teda výrobca, že on vlastne odoberá surové ovčie mlieko od 6 rôznych dodávateľov, takže my sme museli ísť cielene už ku každému a zisťovať, ktoré je pozitívne, ktoré je negatívne. A do toho už potom bol vlastne zahrnutý aj epizotológ, ktorý dohľadával priamo v chove vlastne choré zvieratá. No a v septembri 2022 sme mali zase nahlásenú takisto od zdravotníkov listeriovú septikémiu u ľudí po konzumácii mliečnych výrobkov zo surového mlieka, ale toto sa nepotvrdilo. Ak mám ešte minútku, mám ešte napríklad takú zaujímavosť, čo sa týka kampylobakterov, kde sme mali takisto cielenú kontrolu. A poviem priamo, že väčšinou to súviselo s tým, že vždycky, keď si predstavíte, že prídete na Slovensko, no tak každý si hneď dá tradičné výrobky, potom sa idú kúpať do Bešeňovej alebo do nejakých teda akvaparkov, potom pomedzi to ešte majú grilovačku a podobne. A potom majú tráviace problémy a všetci si pamätajú len ten syr alebo brinzové halušky. Tak my sme robili vlastne také porovnanie, že aká je incidencia vlastne u takýchto mliečnych výrobkov a incidencia u výrobkov, kde je vysoký predpoklad toho, že tie kampylobaktery tam sú. A v tom prípade sa bavíme skutočne už len o nejakých nedostatočnom tepelnom ošetrení alebo nesprávnej manipulácii počas prípravy jedla a tak ďalej, kde sa nám potvrdilo presne to, čo všetci vieme, že skrátka u tej hydiny alebo hydinového mäsa je tá incidencia vysoká a je predpokladom, že taká bude, pretože to je bežná vec, ktorá sa vyskytuje v hydine, ale napriek tomu u tých vlastne tradičných syrových výrobkov, hoci sú v podstate rizikové, pretože sú z nepasterizovaného mlieka, tak ten nález napríklad v lani sme nemali žiaden. Ale už naozaj na záver, čo sa týka napríklad verotoxínnych Escherichia coli, tak sme riešili prípad, kde sa práve myslelo najskôr na základe príznakov a na základe symptómov bolo dokonca podozrenie na otravu stafilokokovým enterotoxínom, lebo tie príznaky boli rýchle, rapidne to nabehlo. A nakoniec sa zistilo screeningom, že sa jedná o verotoxíny, kde bola dokonca potvrdená E. coli O157, ktorá po 3 mesiacoch zrenia syra tam naďalej pretrvávala a nezbavili sme sa jej. Už len takú pikošku, robili sme napríklad v laboratóriu overenie dezinfekčných prostriedkov, to tu tiež zaznelo do poludnia, že skrátka je potrebné tie dezinfekčné prostriedky striedať, niektorí dokonca doporučujú zahrievať, určité koncentrácie sa nedodržia, takže veľakrát k nám do laboratória príde vlastne aj overenie dezinfekčného prostriedku na konkrétny kmeň, či funguje a či je pri teplotách alebo bez zahrievania účinný tak, ako výrobca deklaruje.
Len pre informáciu, vzorky, ktoré som spomenula na úvod, že najlepšie je také, čo hneď vidíte na prvý pohľad, ale je pravda, že to väčšinou sa stáva ojedinele. To znamená, niekedy to môže byť len nesprávne uzatvorené, niekedy to môže byť sprostá náhoda, že nejaká prvá vzorka, ktorá zišla z linky, obsahuje rovno nejaký výplach niečoho. Takže máme aj také veci, ktoré teda sú výnimočné. A v tom prípade je zase taký spotrebiteľ nespokojný, lebo mu nedáme za pravdu. No, ale vo väčšine prípadov teda pri tej mikrobiológii je to všetko o tom, či sa dodržiava, či je spotrebiteľ edukovaný. Preto som sa pýtala aj do poludnia, či má tú informáciu, lebo je pravda, že nám sa neraz stalo, že boli sami prekvapení, odkiaľ berieme ster, čo všetko sme vyšetrili ako vzorku, s čím všetkým prišli do kontaktu. A on si a to vadí, že mám taký záder na ruke? Takže skutočne niekedy je to len správne komunikovať a vysvetliť takým obyčajným ľuďom, že čo všetko má vlastne vplyv na finálne výrobky. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne pani doktorke Cabanovej za prednášku. Máme nejaké dotazy? Nech sa páči. Já bych se chtěla zeptat, jestli máte taky zkušenost opačnou, že ten výrobek třeba nějaký je na první pohled senzoricky už nevyhovující, nafouklá konzerva, nafouklá nějaká plastová lahev s nápojem a mikrobiologicky to vyšetříme a není tam prostě nic. Mám. A teď my na to koukáme, zákazník se diví. A to sa budete smiať, pretože my sme mali prípad, kedy nám poslal manžel nejaké varené jedlo, presvedčený, že ho manželka chce otráviť. No i sa smejete, ale my sme mali vzorku na vyšetrenie, pretože ona mu toto dáva jesť a to určite je nevhodné. No tak tomu nebolo nič. A potom sme mali druhú situáciu, kedy sme mali, poviem, ako mäsový prípravok, keď si predstavíte mäso napácované v nejakých zmesi korenia. Už nevoňalo kadejako, ale po pečení mu nebolo vôbec nič. Keď sa tepelne ošetrovalo, pripravilo podľa návodu, nebolo mu nič. To jako je běžný, ale potom jsou třeba s tím vzorkem, který opravdu vypadá, je nafouklý, tak pátráte dál a dál a dál. Něčemu dostanete. Viete čo? V jaké fázi uzavřít to vyšetřování teda? Nám pokiaľ príde taká informácia, že či je to vhodné alebo nevhodné, tak my vlastne, ak je aj také sme mali, že sme mali napríklad balenie párok, ktoré bolo nafúknuté, lenže balenie sme otvorili a párky, keď sa vybrali, absolútne by ste nepovedali, že je tam nejaký problém a po tepelnom ohreve už vôbec nie. Takže to je ťažko, ale teraz zase sme riešili inú situáciu, kedy napríklad sme mali na vyšetrenie varené zemiaky, ktoré sa kazili a oni chceli vedieť, ten výrobca, čo tam je a tým pádom tam sme skutočne išli už na typizáciu baktérií a typizovalo sa konkrétne, pretože oni chceli konkrétne vedieť, a o aké baktérie pôjde, že skrátka s tým bude súvisieť potom balenie alebo nejaká ochranná atmosféra a podobne. Takže záleží od zákazníka, ale áno, niekedy ideme úplne až do konca. Áno. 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 Dobře, ještě, no prosím, pojďte. Já bych se chtěla zeptat, ty jsi to neměla v tom přehledu, jak to vypadá s těmi tradičními ovčími sýry slovenskými, co se týká stafylokoku? Stafilokoky je samostatná kapitola a tam sú vysoké nálezy. Tam problém je, že tí ovčiari nedodržia tú dobu zrenia toho syra. Pretože tá technológia je taká, že je najskôr teplé zrenie, potom studené zrenie a tak ďalej a po správnosti by mal z linky výjsť syr, ktorý má zhruba 3 až 5 dní. A to máme odskúšané, že oni keby naozaj vydržali tú dobu, tak tá krivka toho stafilokoka sa tak zalomí, že sa dostane na tých 10 000, ktorý je limit. Lenže sami nám hovoria tí bačovia, že žiaden zákazník nechce čakať, kým to bude 5-dňové. Oni chcú hneď a rovno ten, čo vrzga. No. Takže tam je, ale musím povedať zase na druhej strane, že napriek tomu, že tie stafilokoky tam vo vysokých počtách sú, stafilokokový enterotoxín nemajú.
To sa robí vždy automaticky nad 100 000 a to je vo výnimočných prípadoch jeden za rok, kedy vyjde pozitívny. To je ojedinele. A myslím si, že to súvisí teda s mliečnou žľazou vo väčšine prípadov. Děkuji moc za dotazy, ještě máme nějaké další na online, ale ty potom zodpovíme do chatu, protože už se potřebujeme časově posunout k další přednášce. Ještě jednou Ďakujem. děkujeme.